Fujara je jeden z tradičných symbolov Slovenska. Myslím, že každý z nás už aspoň raz v živote počul ten typický fujarový rozfuk či celú pieseň. Ale ako sa taká fujara vlastne vyrába? Fujara je drevený hudobný nástroj, takže prvé kroky povedú do lesa, kde vyberieme vhodné drevo. Pre výrobu je využívané drevo z javora, jaseňa alebo agátu. Ale najvhodnejším a najčastejšie používaným je drevo bazy čiernej. Vyberať treba starostlivo, nerezať zbytočne kusy, ktoré neskôr nepoužijeme. Drievko režieme ručne, pekne dookola, aby sa po okrajoch neodštiepilo. Najvhodnejší čas na rezanie dreva je čas vegetačného kľudu, teda počas neskorej jesene a v zime. Vtedy je v dreve najmenej vody a je menšia pravdepodobnosť, že pri schnutí praskne. Aké nástroje budeme potrebovať pri výrobe fujary? V prvom rade sú to ručné vrtáky rôznych veľkostí, ľudovo nazývané nebožiece, ktoré sa neraz veľmi ťažko hľadajú. Ďalej budeme potrebovať obojručný nôž, nožíky, rašpľu, hoblíky, dlátka, nože, rôzne pilníky, meter, ceruzku, posuvné meradlo a brúsne papiere. Drevo si pred vrtaním musíme pevne uchytiť a vyrovnať. Použijeme na to kus železa v tvare V a svorky. Všetko robíme opatrne, aby drevo neprasklo. Vrtať začneme menším vrtákom. Postupujeme pomaly, vrták otáčame vždy jedným smerom aj pri vyberaní. Po niekoľkých otáčkach sa musí vrták vybrať, aby sa vyhodil odobratý materiál. Vrt vedieme zľahka a s citom po dĺžke celého dreva. Posledný vrt robíme vrtákom o priemere 30 mm pre fujarové ladenia G-Dur.
Prevrtané drevo zbavíme kôry a začneme s povrchovou úpravou. Nožom odstránime zvyšky kôry a rašplou obrúsime hrubé nerovnosti ako súky, výrastky a podobne. Pokračujeme v opracovaní zovňajšku veľkým či malým hoblíkom, no treba byť obozretný, aby sme neodobrali príliš veľa materiálu. Nesmieme zabudnúť, že aj vnútro fujary musí byť čo najhladšie. To preto, aby sa neskôr, ako hovoria starí fujaroví majstri, zvuk dobre klzal po stenách fujary. Po vrchole zahnutia dreva nakreslíme ceruzou os a posuvným meradlom nanesieme vzdialenosť budúceho okienka od vrchu fujary. Je to spravidla dvojnásobok priemeru vrtania, čo je v našom prípade 6 cm. Ďalej si naznačíme okienko o rozmeroch 12x10 mm. Vyznačenú časť za pomoci dlátka a nožíku vydlabeme a hrane vybrúsime pilníkom. Z vrchu fujary zatlčieme drevený kolík, aby sme jednu časť fujary utesnili. Potom si ceruzkou naznačíme spodok okienka tak, aby okienko malo približne 5 cm. Ale nesmieme zabudnúť, že to musí mať spád ako pri klasických píšťalách.
Dierky naznačíme nasledovne. Od spodu fujary nameriame 6 cm, čo je priemer vrtania, a od toho bodu naznačíme dierky za pomoci vzorca. Vzorec je nasledovný. Celková dĺžka fujary od hrany plus 1,36, čo je koeficient, krát priemer vrtania, a to celé vydelíme 14. U nás to vyjde 11,97 cm. Nesmieme ešte zabudnúť, že stredná dierka sa posunie vyššie o polovicu priemeru vrtania. Dierky vypálime za pomoci železnej nahriatej tyče. Nakoniec si spravíme vzduchovod, je to ako keby ešte jedna, ale menšia fujarka, ale len s dvoma dierkami na protiľahlých stranách, hore aj dole. Obidve dreva spojíme cecúľom. Nakoniec ešte dobrúsime, nalakujeme, zviažeme kožou a fujaru máme hotovú.